to je vyslať nejaký signál zhora, že naozaj podnikatelia sú vnímaní, rešpektovaní, keďže naozaj tvoria hodnoty, idú do biznisu často s veľkým rizikom, často to majú osobné peniaze, že naozaj veľmi veľa riskujú, na rozdiel teda od možno štandardného teda zamestnaneckého pomeru. Že preto si myslím, že by mali mať trošku iné vnímanie zo strany teda najvyšších predstaviteľov, mali by byť teda prostredie, v ktorom teda budú motivovaní. Je veľké množstvo vecí, ktoré by sa dali robiť z hľadiska daňového systému, z hľadiska odvodov a znižovania ako keby ceny práce, takisto regulácie a množstvo administratívy a byrokracie, s ktorým sa každý podnikateľ a každý e-commerce musí na dennej báze stretávať. Motiváciu zakladať a rozvíjať e-commerce na Slovensku by podľa mňa zvýšilo hlavne zdieľanie skúseností. Máme tu veľmi veľa úspešných lokálnych e-shopov. Nie je to len o podnikateľskom prostredí, je to aj o týchto vzoroch, ktoré tu vyrastajú. Ak budeme spoločne v rámci Slovenska spolupracovať, lebo Slovensko je veľmi malé, na to, aby sme tu boli všetci konkurenti a práve aj vďaka asociácii, aj tým, že my veľkí hráči sa tiež zapájame do tejto iniciatívy, tak chceme sa vzájomne zlepšovať, posúvať ďalej, budovať komunitu, navzájom sa inšpirovať a aj takto spoločne potom môcť rásť. Zároveň vnímam, že v e-commerce ešte stále je relatívne veľký potenciál aj nachádzať tie nové nejaké niche markety, v rámci ktorých si ten e-shop proste môže vybudovať celkom pekný obrad a celkom pekný zisk a môže vlastne dosahovať nejaké ciele. Dobrým príkladom sú možno teraz nejaké akože longevity e-shopy, ktoré vlastne vznikajú ako huby po daždi a je to proste obrovský trend, kde vlastne v rámci malého niche marketu si vlastne ten e-shop sa proste môže realizovať možno aj v tej téme, ktorá ako priamo toho foundera alebo teda toho CEO baví. A ja pevne verím, že keď tých vzorov bude viac, tak aj ten mladý podnikateľ a ten mladý e-shopár bude naozaj týmto inšpirovaný.